na Slovensku. Bože, koľko som nad tým rozmýšľal. Ako vás mám dnes predstaviť? Úplne normálne, stále som riaditeľ banky, takže... Ako ste sa do tejto pozície dostali? To bola aj šanca pre mňa. Ja proste dostať vo veku, som mal 38 rokov, proste banku, ako keby zase takto kľúče, že urob mi s tým niečo, lebo tá banka není dobré na tom, tak akože to je obrovská dôvera. Banka musí byť 100% bezpečná, 100% dostupná, s nulovou akoukoľvek možnosťou straty dát alebo čohokoľvek. Myslíte si, že tak ako internet a v podstate digitalizácia ovplyvnila tie procesy spred 20-30 rokov, že AI a vlastne táto najnovšia technológia by mohla zmeniť to bankovníctvo, aby fungovalo tak, ako ste ho teraz popísali? Určite zmení, je to otázka najbližších rokov. Kam táto spoločnosť vďaka tejto technológii smeruje? Úplne jednoznačne blbneme. Ľudia prestanú rozmýšľať. Ja sa tohto bojím. Čo by ste odkázali všetkým, kto bude sledovať tento podcast?